Dobrý deň, toto je druhá časť videa a bude sa týkať naplňania ovládania stránky pre realitnú kanceláriu. Toto je naša základná stránka a toto je administratorské rozhranie už po prihlásení sa doňho. Tu sú jednotlivé vymenované tabuľky, ktoré ovplyvňujú správanie aplikácie. Tie, ktoré nás zaujímajú, poznáme podľa toho, že majú za db bodka slovenský svoj popis. Takže máme možnosť spravovať okresy, ktoré tu sú. Ako vidieť, máme tu zadané dva okresy, Prievidza a Trenčín. Keď chceme zadať nový, spravíme to tu, cez vložiť nový záznam okres a povieme, že chceme nový okres Partizánske. Klikneme tu na okres a vidíme, že v zozname okresov sú 3 okresy. Prepneme sa na stránku, dáme si ju znovu zobraziť a v zozname okresov máme už aj nový okres Partizánske. Prejdeme naspäť do administratorského rozhrania, klikneme na DB, teda celú databázu. Nový okres môžeme vložiť aj priamo odtiaľto, nemusíme vchádzať do tej obrazovky, kde sme boli pred chvíľou. Máme tu druhy nehnuteľnosti, jednoizbový, dvojizbový, dom, pozemok, kancelária a tak ďalej. Vrátime sa naspäť do databázu a odtiaľto vložíme trojizbový byt. Trojizbový byt. Potvrdíme a pozrieme si druhy nehnuteľnosti. A je tu trojizbový byt, ktorý sme vložili. Prejdeme si na stránku samotnú, dáme si ju znovu zobraziť a v zozname druhov nehnuteľnosti je už aj nami zadaný trojizbový byt. Naspäť do administratorského rozhrania. Je tu typ a máme typ inzerátov predaj, prenájom. Povedzme, že by sme chceli mať tam aj kúpu. Vložíme kúpu. Pozrieme si zoznam typov a je tu kúpa. Keď by sme tú kúpu tu nechceli, nepotrebovali mať, označíme ju na zmazanie. Opýta sa nás, či sme si istí, že chceme zmazať tento objekt, povieme OK a potvrdíme túto voľbu. A znovu tu máme naspäť len dva typy tých inzerátov. Prejdeme znovu na zoznam tých nastavení, čiže to bol typ. Máme tu vlastníctvo, osobné, družstevné, keby sme potrebovali, môžeme vložiť nejaký ďalší záznam. Ďalej je tu napríklad parametre pre videá, čiže vlastne pre televíznu reláciu. To video, ktoré sa tu môže zobrazovať, má svoj YouTube identifikátor, ktorý sa dá vytiahnuť z príkazového riadku, keby sme to na tom YouTube pozerali. Takže len tento identifikátor sa tu dáva. Potom je tu link na kanál. To je link na tieto naše ďalšie videá na YouTube. Že týmto spôsobom môžeme upraviť, nastaviť, aké video tam bude zobrazované. Zmeníme tu ten identifikátor a odošleme. Potom tu máme pútač. Pútač, to sú vlastne tie
top nehnuteľnosti, ktoré vidíme tu hore na stránke. Čiže je tu názov, text, súbor a link niekam. Čiže keď by sme si chceli zmeniť ten text, tak povieme dom na predaj, výhodná kúpa. Tu sa to zmenilo v tomto texte. Keď sa prepneme na stránku, znovu si ju dáme odnova zobraziť, tak na tej druhej stránke máme ten nový text. Je tam už aj ten link na konkrétny inzerát, ktorý sa tým pádom objavil tu v tejto spodnej časti. Keď by sme tam chceli dať inú fotku alebo zmeniť to, tak, alebo pridať nový obrázok, tak tu sa volí obrázok, ktorý chceme pridať. Môžeme tam pridať napríklad tento obrázok. A zvolili sme ho a povieme, že vložiť. Tým pádom, keď prejdeme naspäť na tú stránku a dáme znovu zobraziť stránku, tak tu je ten druhý obrázok, ktorý sme práve zmenili. Takýmto spôsobom môžeme pridať aj ďalší pútač. Povieme, že nový, nejaký popis a zvolíme si súbor. Súbor napríklad tento obrázok a link mu nemusíme zadávať. Došleme a tak musíme. Dáme tam akýkoľvek link alebo takto na jednu z tých nehnuteľností a ešte mu chýba ten súbor. Čiže máme aj súbor, máme aj link, odošleme, pozrieme sa a máme tu ten štvrtú novú top nehnuteľnosť. Prejdeme naspäť do aplikácie, dáme obnoviť a tu je nová top nehnuteľnosť. Naspäť do databázy. No, máme tu ďalej inzerát. To sú tie údaje pre jednotlivé inzeráty na predaj alebo na prenájom v našom prípade. Môžeme vložiť nový inzerát. Povieme, že ideme predávať v okrese Partizánske dom o ploche 160 m2, osobnom vlastníctve, severná orientácia, bez výťahov, respektíve výťah neudávaný, internet má, a kúrenie elektrické, čas do centra 10 minút. No a dáme cenu, povedzme 100 000 eur. Popis: príjemný dom. Vložíme a medzi inzerátmi máme teda ten nový dom v Partizánskom. Predaj nového domu v Partizánskom. Keď si to teraz
pozrieme, že hľadáme v Partizánskom dom, dáme vyhľadať a je tu ten dom. Tu je nejaká základná informácia o ňom a keď pozrieme si detaily, tak sú tu tie, ktoré sme zadali. Políčka, ktoré sú prázdne, ako vidíme, tu sme ich nevyplnili, tak tie tam nie sú zobrazené vôbec, aby zbytočne tam nebolo prázdne miesto, aby človek videl len to, čo potrebuje, čo ho zaujíma. Čiže takýmto spôsobom sme pridali nový inzerát. Takže tu sú inzeráty, ktoré máme momentálne zadané. Potom je tu ešte nejaké fotky. Fotka, ktorá má fotka domu, pohľad spredu, nejaký názov, súbor a ku ktorému inzerát sa vzťahuje. Čiže keď by sme pridali novú fotku, tak je tu nejaký dom spredu. Vyberieme si nejaký súbor a povieme, že ku ktorému inzerátu ho chceme. V našom prípade k inzerátu tomu poslednému číslu, ktorý sme mali, a pridali sme tam fotku. Dáme ďalšia. Vybereme inú fotku. K inzerátu znovu číslo 3. Vložíme. Tým pádom máme vložené dve fotky, ktoré sú k tomu poslednému inzerátu číslo 3. Prejdeme na stránku. Máme zobrazený ten dom číslo 3 a je tu, alebo sú tu dve fotky, ktoré sme práve vložili. Čiže takýmto spôsobom sme vložili nový inzerát v tabuľke inzerát a k nemu sme do tabuľky fotky pridali dve fotky. Tieto zmeny sú hneď zobrazované na stránke. Tým sme prešli všetky tabuľky, ktoré slúžia na ovládanie stránky, definovanie okresov, druhov nehnuteľnosti, typu inzerátu, aké vlastníctvo môžu mať, hore top inzeráty, parametre v súčasnosti pre YouTube kanál hlavne a ako sa vkladá inzerát a fotky k nemu.